Aj keď dnešná ponáhľaná žena akoby ukrajovala z materinskej lásky, bájte o to, aby ste mali srdcia pre vaše deti vždy otvorené. V mene vašich detí vám chcem poďakovať za každú rozprávku, ktorou ste obohatili detskú dušu. Za každú pieseň zaspievanú s láskou pri postielke. Za každý bosk na dobrú noc a za každé ráno a každý deň s mamou. Za strach o dieťa, keď sa zmietalo v horúčke, za každé slovo, ktoré ste svoje dieťa naučili. I za to, že svoje deti učíte viere, láske a každý deň im odovzdávate kus seba. Za to, že držíte nad nimi ochranné ruky, keď kráčajú životom. Aj za to, že keď sa z tej správnej cesty niekedy vybočia, pomáhate im znova nájsť správny smer. Tiež za to, že stojíte pri nich v dobrom aj v zlom a že vaše láskavé oči neochvejne sledujú každý náš krok. Čo viac dodať? Snáď už vám dovolte, aby sme vám kyticou pozdravou k vášmu sviatku vyjadrili naše veľké láskou naplnené slovo. Ďakujem. Čo sme si pre vás pripravili? V prvom stupe sa nám predstavia deti zo základnej školy s dramatickou básňou Nepožiadané kozliatka. Nasledovať budú deti z materskej školy pod vedením pani učiteľky Evky Dikantovej a Majky Homovdovej a postarajú sa a posiedajú sa so siedmakmi zo základnej umeleckej školy dramatický odbor pôsobiaci v základnej škole Poprovci. Teraz mi však dovolte na pódiu privítať pána starostu, ktorý vás chce pozdraviť ako zástupca obce. Ja menej svojom, ale aj menej obecného zastupiteľstva. Privítať vás dnes tu, dňa matiek, aby sme za chvíľu sa zastavili a úctili si svoju matku. Mama, jednoduché a ľubozvučné je slovo. Slovo tak často používané, najčastejšie vyslovované. Vynorí sa v našich mysliach tá jedinečná, vždy obetavá a lásky plná žena. Tá, ktorú má každý jednu jedinú a celú psičkom v celom svete. Svoju matku. Žena, ktorá nás doprevádza životom od nášho počatia, cez všetky záhodné zákutia nášho žitia. Mama, nekonečná, milá, chápavá, aj keď sme už pokrazi dospeli a máme svoje deti, jej vnúčatá, stále chceme, aby sme ju mali pri sebe. Mama, bola vždy aj pracovitá, kamarátska, starostlivá, milujúca a poddaná. Sú mnohé nekonečné slová, ktoré dokážu charakterizovať. A tak je tu deň venovaný týmto vzácnym bytostiam. A my máme príležitosť vyjadriť našu úctu a vďaku tebe, mama. Vždy si sa o nás starala a nie vždy to bolo ľahké. Milovala si nás a miluješ takých, akí sme a snažila si sa nám pomôcť vždy, keď sme to potrebovali. Je až nemožné ti to splatiť. Milé mami, milé staré mami, prajem vám, aby ste sa stále tešili zo svojich detí, vnúčat a pravnúčat. Ak sa vo vašich očiach niekedy objavia aj slzy, ale nie sú to slzy šťastia. K dnešnému dňu vám všetkým želám šťastie, pokojný a dlhý život, naplnenie všetkých vašich snov a nádejí. Ďakujem vám. Tebe nie, tebe nie. Tam na dverej domy
že skončil skôr brucho hladné. Musíš prestať, počuješ? Ale kúsok chlebíka by nezaškodil. Svoľnič, vyberiem sa na tým lítom. A možno stretnem niekoho, kto sa so mnou rozdiel. A páčo viac, možno za trošku muziky dám mi aj peniaz. Á, muzikantka, kam si sa vybral? Do sveta som sa vybral. Musím nájsť nejaké jedlo a zarobiť eurá. A už si niečo zarobil? Iba hlad. Ó, muzikant, takých ako ty som už veľa videl. Ale dám ti rad. Nedaleko je krčma a v nej krčmárka. Vyskúš, doteraz si to nič neskúsila, ale vyskúšaj vo menší. Ďakujem za rad a dovidenia. Ja si tým môžem zvládať.
ale Juraj, je to môj posledný dar. Viac sa to nedostaneš. Musíš si dávať pozor. Ďakujem, starý.
malú zaujímavosť, ktorú možno ešte neviete, a zatiaľ sa pripravia na ďalší vstup naši víťazi slovenského slávika. História tohto dňa siaha až späť k antike. V starovekom Grécku oslavovali ženy ako osoby, ktoré boli dancom života už pred našim letopočtom. Oslavy trvali niekedy až 3 dní, najčastejšie od 15. marca až do 18. marca. V novodobom pomýšľaní sa deň Matiek dostal do povedomia až začiatkom 20. storočia, a to vďaka Anne Márie Jarvisovej. Po smrti svojej matky začala s kampaňou, aby dosiahla vyhlásenie dňa venovaného matkám. Po uplynutí 2 rokov sa už tento sviatok oslavoval v 45 štátoch Spojených štátoch amerických. Táto iniciatíva vyústila do oficiálneho vyhlásenia 2. májovej nedele za Deň Matiek. Tento dátum prijali aj všetky krajiny sveta. V Československu sa Deň Matiek začal oslavovať v roku 1923, a to zásluhou dcéry prezidenta Masaryka Alici. Potom boli oslavy Dňa Matiek zrušené na nejaký čas a znova obnovené len po roku Nežnej revolúcie, a odvtedy sa tento sviatok oslavuje každú druhú májovú nedeľu. Na Slovensku sa Deň Matiek oslavuje rôznymi podujatiami, koncertami, kultúrnymi programmi v mestách aj obciach. Zaznejú zvuky Luboša Tekeriaka a Emy Kováčovej, ktorí sa stali víťazmi tohoročného slovenského slávika. Po vode chodilo, nešlo.
si pripravili aj country dance. My ich dnes uvidíme v premiére, ale koncom mesiaca si mi pôjdu vystupovať súťažne. Učiť, stále len učiť. Ty mám zamiešť na vysvečenie. Ide von. A tu môžem mať?
Môže mi zvon volal, aby byť. Áno. No, konečne si už dotačiala ťa malo. Už som chcela, ako ona prišla od teda na veľký kopureč. Čo to poznáš? Zase ťa posielala učiť sa. To aj mňa, ale ja už nepočúva. Keď nezbadá učiť, čo bolo. A ešte len to už nie na nej. Vidíte, že ťa ukážovať, čo by mňa. Stará prejsa. Aj mňa už poriadnešie. Nebude jej niečo? Zdá sa to. Počíteme. Thank you.
Ďakujem.